Budeš
Luzia. To bolo neskoro, no? No, tým sa snaží. Potom sa nesmej. Ale?
No tu sa vymenili. Ona trísky a on ide zase opačne. Nie, sa dohodli, sprejme už to, po pol dve sprejme, voľaký víkend a tam si necháme posterovať, tam sa môžeme. Keď ste prešli do Nemecka? Ste museli byť zavýprávané ako hovado, keď ste zrazu prešli do Nemecka. Nie, my sme stáli pred Salzburgom a bolo 95 km do Salzburgu. Oni sú Polona bola. My sme tam, v tej Polóni mali už od 20 rokov. A zebrali vás to? A potom to rozbrali, že sme robili Lukinom. Ale ne, mali, ale. Mali dieťa, no. Dieťa, čo sme mali. To bol ten problém, ktorý sme si prišli v navigácii. Na Brandenburg, kde sme? Ale ja neviem, či ste boli v severnom Jensku. Ale čo, taký Nemčov, tam tu je naše rastu kráľ. Sme videli jednu nohu, slušnú, pán Romada, malinoj, slušnú poslušnosť, ovladateľnosť bez vodidla. Dá sa povedať, že pesko je dobrou nasadenie, to som od tu sú nedostatky v dosadaní, keď zastavíte, má tam vaši sadá pes, aj v skupinke zopakoval to isté. No, takže troška vám pomalšie sadá známka veľmi dobré, čo týkalo chôdze, poriadku, odloženie v sede, psovod zadáva pomoc pri zadaní poveru sadní, známka dobré, cvik bol ale vykonaný už potom dobre. Čiže aj známka dobrá, odloženie vlahu za pochodu s privolaním, tá fáza chôdze je v pohode, keď už pokladá psovod psa, mohol by si pes rýchlejšie lahnúť. Čo sa týka privolania a predsadnutia, bolo, dá sa povedať, v poriadku. Jediné, čo potom vykazoval ten pes počas všetkých zaraďovačkách k nohe alebo zaradenie nohe, by to mohlo byť troška presnejšie. Nie je úplne dotiahnuté to zaradenie v tej nohe, takže tu máte známku za odloženie vlahu. Aport voľný. No, fáza sedenia odkryť odhadzovania, ako to bola v poriadku. Veľmi pekne vykonaný aport, aj so slušným držaním toho aportu pred psovodom. Znova tá fáza toho zaradenia k tej nohe by mohla byť presnejšia, ako si sadá k tej nohe, kde vlastne aj ten psovod troška pomáha s tou rukou, že si tak dáva tomu psovi, ale ešte stále známka veľmi dobre. Aport skokom. Tu ten celý cvik bol vlastne vykonaný fajn, ale bez povelu psovoda, že tu ho zaraďujeme, čiže prekonanie bolo v poriadku, držania a portu tiež, ale zaraďujem to do známky kvôli tomuto dobrej, ináč by to bola oveľa lepšia známka, lebo to bol pekne vykonaný cvik, hej, a port šplhom. Tu tá posledný, to odhadzovanie bolo v poriadku, prekonanie prekažky v poriadku. Mohol by už v sedení pred psovodom pes lepšie už držať činku a znova sa tesnejšie zaradiť v tej nohe, ale ešte stále známka veľmi dobrá, vysielanie vpred. Prvá fáza chôdze bola v poriadku, vysielanie vpred bolo v poriadku, čiže smer aj rýchlosť dodržané, akurát už položiť psa bolo troška ťažšie, boli tam použité dva povely navyše a veľmi pomaly si aj na ten druhý povel vôbec pes lahol, zostal skoro v sede, takže dámka uspokojivá, odloženie bolo v poriadku, výborne, dneska to je ešte dobrá poslušnosť, 87 bodov, gratulujem.